Cenite si štíhlosť krídel a tvár krídel, ktorá je charakteristická pre toto lietadlo. V premiére na letisku v Slavnici lietadlo Spitfire. Dá sa povedať jeden z vrcholov piestovej leteckej techniky. Krásny výkrut vidíme v podaní pilota Daniela Griffitha a letová ukážka. Vážení priatelia, lietadla Spitfire zvrátili priebeh bitky o Britániu. A nasadením lietadla Spitfire sa obrátila karta a vidíme lietadlo Spitfire znovu. Krásne hlavné tvary. Fantastické. Není k tomu čo dodať, radšej sa započúvajme do zvuku motora a do hudby. Nedovolí mi nepripomenúť nevyčísliteľnú hodnotu tohto historického lietadla. Finančne sa asi nedá odhadnúť cena tohto lietadla, už nelieta veľmi veľa kusov lietadiel Spitfire, čiže nevyčísliteľná hodnota tohto lietadla a samozrejme u nás v premiére na letisku v Slavnici. Skupiny Pink Floyd. Muzika ide a krásne lietadlo a muzika ide k sebe. Lietadlo Spitfire v premiére tuto na Slavnickom letisku. To fantastické okamihy, priatelia. Ešte raz úprimne chcem poďakovať spoločnosti Aviatik Team. Na malú chvíľu sme sa preniesli do Británie, respektíve Británia prišla k nám tuto do Slavnice lietadlom Spitfire. Ja vás poprosím o zakývanie, potlesk, prosím, zdvihnutými rukami by som chcel, aby sme poďakovali pilotovi Danielovi Griffithovi, v prípade, že obchádza okolo vás. Daniel, ďakujeme. Pán Daniel Griffith o malú chvíľu vystúpi z toho legendárneho lietadla. Vážení priatelia, pán pilot Daniel Griffith, prosím, poďakujeme potleskom. Prosím, poďakujeme potleskom. Británia, tuto v Slavnici na letisku dnes prostredníctvom Daniela Griffitha a lietadla Spitfire, na ktorom lietala legenda, slovenský pilot Otto Smík.